No a máme tu druhé pokušenie a tu je to, čo som avizoval na začiatku, že tu si budete musieť dávať pozor, lebo kto prvý bude vedieť, hneď sa hlási, povie viem. A keď to neuhádne, bohužiaľ nahral bod tomu druhému. V tejto disciplíne v tomto pokušení môžete získať 2 body a pokušenie sa volá, že hádanie piesne a interpreta. Stano už vysvetlí, že o čo sa vlastne teraz bude jednať. Stanley, slovo je teraz tvoje. Chalani, neviem, či povedať, že to je jednoduché alebo zložité. Takto. Budem sa snažiť zahrať vám úryvok piesne, pozor, kde je zmenený žáner, môže tam byť zmenený. Tempo, možno nebude, durová pesnička môže byť molová, alebo práve naopak. Dobre? Je to tam proste nejakým spôsobom zakamuflované. OK. Áno, takže naozaj treba dobre počúvať. Dobre, a bod získavam vtedy, keď poviem skladbu aj interpreta? Za interpreta máš 1 bod, za skladbu máš druhý Dobre, bod. dobre. Ale teda dobre počúvajte, pretože Tak. keď náhodou, že sa prihlásiš a netrafíš, tak nahral si kolegový bod. Ale keby si trafil len interpreta, dajme to, a nebudeš vedieť názov pesničky, tak vlastne jemu si podaril 1 bod, ale ty si 1 bod za toho interpreta získal. Dobre? Dobre. Taktiež zapojíme našich televíznych divákov. Samozrejme. Sa páči. No skúsme. Takže bystríme uška a ideme. Aj ty to poznáš, že to je melódia známa, len... No ale neviem, kde to je. Sa bojí každý prihlásiť, aby nedal tomu druhú bod. Začiatok bol jasný, ale ten stred potom to bolo také. No, ale veď ten úvod je veľmi dôležitý. No, vie niekto z vás? Aspoň interpreta zatiaľ. Dobre, tak skúsim vám napovedať, dobre? Ja môžem potom... Dobre, povedz. Skúsim len napovedať. Nie je to slovenský spevák, výborne. je to spevák, český? je to český spevák, áno. Bohužiaľ už nežijúci, ale legenda. Dobre, viem. Tak chod ty. Karel Gott? Dobre. Dobre, paráda. Si tam. Ja to už vidím. Ja to už vidím, Miňo, si tam. Dobre, 1 bod máš, druhý už keď nedáš. Ali? Nebude to Lady Gaga? Pozor, A veľmi dokonca, keď si zakamuflované. dneska, keď si prišiel do štúdia, dával si z toho len polovičku a presne do toho istého nápoja, ako by to tam malo byť. Už vám pomáham až strašne moc. Kávu si osladí. Je to tam. Takže máš. Podarilo sa to. Podarilo sa. Možno to. Takže asi takýmto spôsobom, že v molovej verzii. Kávu si osladím o trochu víc, svý banjo naladím a inak nic. Oslavím sám vánoční svátky. Veľkonočné Áno, svátky. veľkonočné. A na jaře si vrásky spočítam. Kávu si a tak ďalej. No a teraz si to môžeme zaspievať normálne. Kávu si osladím o trochu víc, sluchute pohladím a inak nic. Zírám vánoční svátky Veľkonočný. a na jaře si vrásky spočítam, kávu si osladím, la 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 la. Není to také jedno. Není. Lebo totiž to vieš, že keď to molovým spôsobom Ale dobre to Ale teraz zakamufloval, že? počúvajte. Ale to je ťažké iné. Veľmi ťažké. Na to už musíš mať uško poriadne, čo aj pevne verím, že ste mali, lebo si to uhádol. Takže... A teraz... Kávu si... Tango. O trochu... Ale dôležité, že si to uhádol, tak máš body. Jasné. Miňo, 2 body sú tvoje, Pánino, bohužiaľ predbehol ťa. Raz je starší, no, tak má viac skúseností. Dôležité, že sme tu, Tak, že sa zabavíme. samozrejme. A že mám 1 bod Ono, alebo keby si 2 zahral body. pesničku Milana Ivana, tak to uhadne hneď. No, to by som dal hneď. No tak keď hovoríš, že Tanec daždi. keby zahral, tak poďme si rovno dať tvoju pesničku, čo ti na to? Môžeme.
veď si predo mnou, buď mi obeťou. Ja sa divím sám, že ten pocit mám. Je to záhada, veď ťa nepoznám. Náhle viem, čo práve chcem. Večer si ťa vezmem, snáď mi neodídeš. Večer si ťa vezmem, zostaneš so mnou. Možno začína sa nám večnosti prídel. Večer si ťa chcem vziať a uniesť so sebou. Chcem noc, ktorá večne trvá, najdlhšia jedna jediná. Dnes večer ťa chcem mať a len si užívať. Tak so mnou tancuj tiež, ak to aj ty chceš. Máš ma pred sebou dnes len náhodou. Sám som neveril tým snom bláznivým. Nie je to jasné, čo je pravdou sne. Náhle viem, čo práve chcem. Večer si ťa vezmem, snáď mi neodídeš. Večer si ťa vezmem, zostaneš so mnou. Možno začína sa nám večnosti prídel. Večer si ťa chcem vziať a uniesť so sebou. Chcem noc, ktorá večne trvá, najdlhšia jedna jediná. Dnes večer ťa chcem mať a len si užívať. Večer si ťa vezmem, snáď mi neodídeš. Večer si ťa vezmem, zostaneš so mnou. Možno začína sa nám večnosti prídel. Večer si ťa chcem vziať a uniesť so sebou. Chcem noc, ktorá večne trvá, najdlhšia jedna jediná. Dnes večer ťa chcem mať a len si užívať.